Takže naše dieťa už išlo konečne spať. A teraz sa možno budem hrať ja. Toto je Revo 3.3 od Traxxasu so spaľovacím motorom. Pokúsim sa o nejaké rozbalenie, tzv. Unboxing. Krabica je to solidne ťažká. To mám rád. A tu to máme originál Traxxas nálepku. Šup. Mrkneme, čo tam je. Aha. Je tam kára. Bum, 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 bum. Yeah. To je krásne. Pusté. Ďalej. Otočil som to, teda otvoril som to možno z opačnej strany. Každopádne z druhej strany je vysielajda. Inak, nikdy som autíčka nejazdil, takže to bude fakt moja prvá skúsenosť. A ešte tu máme baterkový pak na štartovanie, že toto môžem vrátiť naspäť. A potom je tu nejaký manuál v češtine. Vozidlo postavíme na piedestál. Je to pekný macík. Kolesa by mali mať priemer 16 cm, no. Tak asi bude. Tak, prejdeme si príslušenstvo. Ja teda sa priznám, že keď som sa rozhodoval, čo si kúpim, takto vedel som určite, že chcem vozidlo, že chcem autičko na spaľovací motor, na nitrometán. No a pôvodne som uvažoval, že si kúpim stavebnicu, ale tým, že som úplný začiatočník, tak som radšej volil variantu, že kúpim proste variantu ready to race, to znamená zmontované autičko. Byť teda, to je jediná vec, ktorá ma na tom mrzí, že si to nemôžem postaviť sám, ale vlastne uvidím, že či ma tento koníček chytí alebo nie, a potom sa uvidí. Takže ďalkový ovládač, Nissan, spomínaný batériový pak a čo to je? No, fľaška na plnenie nádrže auta. Predvedieme asi neskôr, jedného dňa, dneska už nie. A ďalej tu máme nabíjačku týchto článkov, myslím, že to sú Nimhy, nikel metal hydrid, znamená, že 7,2 V, 6 článkov, takže 1,2x6. Áno, takže Nimhy. Ďalej, tu. Toto je zrejme programovací káblik, zrejme na nastavenie failsafeu, neviem, uvidíme. Filter vzduchový, neviem či náhradný, asi áno.
Pekne mastný, tak to má byť. Sada kľúčov, kľúč na sviečku, na kolesa, imbusáky, fakt dobré, fakt. Za tie peniaze, dobré. Náhradná sviečka. Ďalej. Nejaký, čo to je? Aha, zavlačky. Nejaké skrutky. Toto mrkám. To je sada proste nejakého. Long Travel Rocker Set. Takže vlastne zvýšené pruženie, ak by človek chcel. Husté. Štarter. Kde je nožík? To si rozbalíme. A som si rozrezal prst. Kúpili sme si novú sadu nožov a zjavne s nimi neviem narábať, no, pretože tento prst je dobrý. Teda palec. No. Takže druhý pokus už vyšiel. Štarter, do tohto idú batérie. A čo nám tu zostalo? Myslím, že to je náplň do tlmičov. Náhradná? Neviem. Pozriem do manuálu. No, k tomu všetkému máme nejaký Super je, že tak ako bolo slúbené, tak vysielač už obsahuje bluetoothový modul, ktorý potom dokáže komunikovať s mobilným telefónom. No. Tak. Že by sme sa pustili do rozbaľovania vozítka. OK, tak ja sa to pokúsim nejak decentne rozbaliť. Know that they ride or die. I keep boys by my day we hustle, but the night we Volil som variantu takúto čierno-striebornú. Žiadna zelená, žiadna červená. Ono je to v podstate jedno. Tak. Teraz presunieme priamo ohliadku vozidla. Takže pre tých, ktorí nevedia, tak tento Traxxas je takzvaný Monster Truck s pohľadom na všetky 4 kolesa, nezávislé odprúženie, predný, zadný diferenciál, stredový diferenciál, dvojrýchlostná prevodovka automatická, spalovací motor na metanol, najlepšie s prísadou nitrometánu o objeme 3,3 kubického centimetra, výkon zhruba nejaké 2 konské sily, ladený výfuk a elektrický štarter. To je vec. Ale toto auto je v princípe v nejakej základnej výbave bez tuningov nejakých dodatočných. No a oni sú tam fakt baterky, no to je husté. A teda proste tu by mala byť riadiaca jednotka. Prijímač a spleť káblov. Tam je veľmi ako
nepáči, ale budíš. Na to potom mrkneme. Ale je to tu tak nejak chytené, no. Dobre, toto je OptiDrive jednotka, ktorá vlastne neviem prečo, na čo slúži. V prvom rade slúži na to, aby zabraňovala náhodnému vrazeniu z piatočky. Jo, pozor, ono to má z piatočku ešte. A ešte čosík. No a to je vtipné. A tu budem musieť robiť asi nejaký trošku poriadok, lebo sa mi nepáči, že je to tam tak ako Made in America, ale respektíve Designed in US, ale vyprodukované predpokladám v Číne. Nádrž. S nalievacím otvorom. Tady sme to napichytili takto. No. Je nejaký pokec. Jo, postup ako zabiehať nový motor. Dobre. Čo budem musieť urobiť ako prvé? Po spárovaní vysielača skontrolovať všetky správne výchylky, riadenie, či je správne otvorený, zatvorený karburátor, voľnobeh a takéto veci. A samozrejme skontrolovať dôležité súčasti. Či sú pozaťahované skrutky, tak ako majú byť, či nie sú strhané závity, či sú zalepené a teda a teda. Takže tak, toto všetko je pred nami. Kedy bude zábeh? Prvý štart, neviem. A tak predpokladám, že tento týždeň snáď. Jasne. Dobre, asi vsio. Moment, ešte ne. Ešte sa musíme pozrieť na to vozidlo zo spodu. No, toto je brzda kotúčová. Tu nás sú dve servá, ktoré ovládajú prednú nápravu. Tu v prípade potreby štartovacie kolečko, keby sa používalo starter box. Som ani nevedel, že to tu už majú takto. No a celý ten základ je postavený na tom hliníkovom ráme. To je vlastne šasy vozidla. Takže len pre referenciu, je to takýto macik. Vonia pekne.